Dobrý deň, vítam vás pri, dá sa povedať, netradičnom unboxing videu. Sme v spoločnosti AGEM a chceme sa pozrieť na to, čo prináša druhá generácia inteligentných hodiniek Motorola Moto 360, to znamená druhá generácia. Máme ich tu v dvoch vyhotoveniach, ako vidíte. Prvé je športové, trocha lacnejšie, má cenu 308 eur aj s daňou a 361 eur stoja hodinky, ktoré sú s koženým remienkom. Takže krásne, inteligentné hodinky, určené predovšetkým pre mužov, hlavne svojou veľkosťou. Čo vám takéto hodinky prinesú? Predovšetkým to, že dostanete mobilný telefón na ruku. To znamená, budete mať svoje prichádzajúce hovory, SMS-ky, budete vedieť, ako vám funguje srdce, budete vedieť, koľko ste prešli krokov, koľko ste spálili kalórií. No a budete ich mať možnosť párovať nielen s Android telefónmi, ale takisto aj s Apple iPhoneom. Pozrieme sa, ako to teda vyzerá. Takže balenie je celkom pekné, mne sa páči. No a tu sú inteligentné hodinky, takže takto pekne to vyzerá. To znamená balenie skoro luxusné, skoro ako keby som to mal z luxusného obchodu. No takto to potom vyzerá. Takže kožené, vzadu je snímač pre tep srdca. Ako vidíte, tento ovládací prvok sa voči predchádzajúcej prvej generácii dostal trocha na takú vyššiu pozíciu, a to hlavne preto, aby sa tento tlačidlo nespínalo v nesprávnych okamihoch. To znamená, teraz je to tak troška na pozícii číslo 2, keď sa pozrieme na hodinky. Kožený remienok, tu vidno, že je to kožené. Nabíjanie potom znamená prepojenie USB portu, hodinky dám do nabíjačky a nabíjam ich. Aj v tomto prípade, v tejto prípade druhej generácie, ten kruh nie je celkom vysvietený úplne, tunak je malá časť, ktorá nie je podsvietená, je to dané tým, že ide o snímač vonkajšieho osvetlenia. A to je podľa mojich skúseností veľmi dobre, pretože keď napríklad šoferujete v noci, tak vtedy nie je dobre, aby to svietilo rovnako ako vtedy, keď to svieti počas svetlého dňa. Napájací adaptér je bezdrôtový, v tom význame, že sem sa pripája potom napájací adaptér a potom hodinky položíte takýmto spôsobom a je z toho niečo ako budík. Takže takto to máte na stole. Takže keď sa pozrieme na to, ešte je tu potom používateľský návod. No a to je tak zhruba všetko. Takže za 361 eur dostávate inteligentné hodinky, bezdrôtovú nabíjačku a USB adaptér. Pozrieme sa aj na to, či to isté je aj vo verzii Sport, to znamená hodinky, ktoré stoja 308 eur. Tak, balenie bude pravdepodobne rovnaké. Áno. To znamená, takto pekne to vyzerá. To sa mi páči. No a máme potom hodinky, ktoré sú s gumeným remienkom. A tie sú o niečo lacnejšie. Čo sa týka tej ďalšej výbavy, tak je taká istá. To znamená, je tu bezdrôtový napájací adaptér a USB nabíjačka. To je výhoda, že ju môžete potom nabíjať aj nejakým iným adaptérom. Takže máme hodinky Motorola 360, to znamená druhá generácia hodiniek od spoločnosti Motorola, Moto 360, vo verzii Šport a vo verzii pre pánov s koženým remienkom. 361 eur, 308 eur. Aktuálne sme si ich požičali v spoločnosti AGEM. V tomto prípade ide o hodinky, ktoré sú určené predovšetkým na športovanie, preto aj ten gumený remienok a navyše sú vybavené aj GPS systémom. To znamená, že nemusíte zobrať so sebou mobilný telefón v prípade behu alebo bicyklovania a stále máte záznam o tom, kde ste vlastne behali. Inteligentné hodinky Motorola 360, druhá generácia vo verzii Sport. Tieto hodinky teraz postupujú na náš dlhodobý test, no a vyskúšame, ako vlastne fungujú. Takže ja si dám teraz tieto hodinky na seba, no a spojím ich s iPhoneom alebo s Androidom a môžem vyskúšať, ako naozaj fungujú. A na to sa pozrieme v ďalšom videu.